Ahojte, tak máme tu ďalšie videjko. By som vám chcela ďalšie videjko povedať niečo o močiacich technikách alebo rozežieranie alebo nie rozežieranie, ale to jedenie múchami a červy trvá niekoľko dní. No, takže nad hladinou sa zlieha nelidský rev zmúčeného človeka a nešťastníka jeho končetiny sú pokryté múchami. Predstavte si to samé múchy a larvy. Môže jen dúfať, že smrť príde brzy. No a možno sa to ale nezdá, ale i tak je to metóda popravy, ktorá je zvaná skafizmus, ktorú najspíš podľa vašeho vynálezu ve staroveké Persii. Tak toto som fakt nevedela a to je aj novinka pre mňa. Ako naozaj odsudence najskôr nacpú ako svatomartinskú husu. Nacpatá Petronelka. Tomu človeku dá jísť a jestliže nechce, nutí je bodaním do očí. Fuj! Bodanie do očí. Fúha. Popisuje metódu récky filozof Plutarchos. Asi 46 až 127 rokov. Takovú hostinu pak musí popravovaný zapít a veľkým množstvím mlieka s medem. Tak toto bolo na východe presne takéto, že Marek, môj synovec, si prosil mlieko s medom. No ale toto museli naňho dať a nutili ho tých ľudí tam to piť. A to bolo násilne urobené. Lepkavú smesí mu najvíc jeho popravčí potrú celé telo. Takže potrú mu celé telo. A potom ho uväznia. Potretá Petronelka. Medzi pramice do jedného ho položí, druhú na nej Položená priklopí. Petronelka. To je pramice, to je nejaká bedňa alebo nejaká toto, no niečo proste, kde toho dajú. Takže mu čúha, že mu čúha, čo je to čúha? Že mu len vidno hlavu. To je číha, ne? Nie, jen hlava a končetiny. No tak toto čítam, toto mám z tohto časopisu Epocha, tak to čo som už minule čítala a rozprávala o tom, je to veľmi zaujímavý časopis toto. No a pak člun vypustí. Aha, to je v člne. To není v žiadnej debničke. To do čluna ho zavesia ho... Zavesená Petronelka. Ho tam nacpú, no. Nacpatá. Ho tam dajú na člun a pustia ho asi do vody, teda toho človeka. A vypustí na vodu, nechá im muchy, aby ten človek sa s tými muchami skamarátil, aby muchy na ňo leteli a trpí dehydratácií a vyčerpaním. Dokoná sa dielo skázy. Pomalu, veľmi pomalu. Takže to je brutálna smrť.
a veľmi to človek akože trpí. Mäso prokaty. Netrvá dlho a odsúdenca stihne prújem. Čiže má hnačky. A zápach výkalu, ve ktorý leží, priláka doterné múchy a ty prestan tu jesť, lebo to je potom také neúctivé voči našim divákom. Hmyz do živého mesa nakladá své vajíčka. Za týmto vznikají rozkladem a hnitím z výkalu červí rôzneho druhu. 700 000 ľudí nás už Ktorí zálezají dovnútra a do tela a celé je rozžírajú. Píše Plutarchos. To je ten grécky filozof. Odsúdenec je zcela bezmocný, utrpení môže trvať dlhé dny teprve, když pak je zjavné, že ten človek je mŕtev, sejmu horní necky, to neviem, čo je horný necky, sejmu horní necky, neviem, čo to je. Tu je možné pozorovať, že mäso je ohlodáno. Asi sejmu horní necky, asi to telo. A keď je mäso, keď je to telo ohlodané, no tak a na vnútornostiach visí množstvo takových živočíchu, čo je nechutné veľmi, ktorí rozežírali, dokončuje Plutáros popis popravy. Trest za upovídanosť. Čiže ja teraz, keby som mala takéto trest mať, tak tu rozprávam, no a mala by som trest. Brutálnou metódou sú si lidé šetrí jen proti najväčší duchy, vrahy a kráľoví zradce. Jedným takovým má byť i vojak Mithridates. V armáde perské Artaxerxa II. 430 až 459, tam je predtým otáznik, teda výkrič, otáznik, že to nevie sa, ale je asi tak, pred našim letopočtom. Tomu sa v roce 401 pred našim letopočtom podali náhodou zabiť Lácova mladšího brata Kýra, s tvrdými Kýra. Artaxerxes to uvíta, pretože jeho výbojný súrodenec sa snaží uzurpovať si trún, teda chce získať ten trón. Nariadi ale vojakovi, aby o tom nikomu nepovedal, pretože si chce prihlásiť všetky zásluhy. Jenže, ale když sa Mithridates jednou opije, pustí si pusu na špacír, čo sa nevyplatilo a možná si všechno i tak trošku pribarví. To podľa Plutarcha Parisatis 395 pred našim letopočtom matku obou z nezvarených bratrov, ktorí stránila Kyrovi, ktorá vlastne nestránila, ale ktorá mu dávala, jak sa to povie, ktorá bola na jeho strane. Toho Kyrovi tam stránila, teda mu bola po jeho boku. Práve ona nechá trúfalého Mithridata popraviť s kafismem,
Čiže čo, o čom sme sa teraz rozprávali, to zožratie muchami a červami. Takže toto bolo akože o tom. No a tu sú ešte neisté dôkazy. Postupom času sa objavujú pochybnosti, jestli sú Plutarchové zápisky založené na skutočnej metóde popravy zločincu. Čiže aj toto ďalej pokračuje. Filozof totiž není srovná fanúškem niečohokoliv perského a tak, aby sa dalo očakávať, že o nich vôbec vcád nebude. Čiže to mohli byť aj nejaké pomluvy alebo proste niečo vymyslené z jeho strany. Skafizmus najvíc nezmiňují, ani samotní Peršany nezmiňují, teda nehovoria o tom. Kvôli ostychu to ale není, pretože rádi do detailu popisujú iné metódy poprav, včetne narážení na kúl. No, to bolo tiež brutál. Najvíc Plutarchos musí sám vychádzať ze zdroju iných gréckeho historika istého Ktésia z Kindu. Žil v 5. století pred našim letopočtom. Ktésia, ktorý ve svém díle s vážnou tvári píše o zemi, kde žijí bezhlaví lidé s tvárami na hrudníku nebo lidé s psími hlavami, chápete to, psiami. A tu je ešte niečo o skafizmus kultúre. A tu ešte trestanci celé dni leží ve vlastných výkalech, za tým, co je zažíva požírají múchy. Vlastne tu je to tak naznačené, že tu normálne je voda, a oni tam sú len, nemôžu sa hýbať a sú takto s takými látkami máte. A jak máte čln, jak môžete sedieť, tak oni sú vlastne takto na bruchu do toho zasadení, že nemôžu sa ani pohnúť, ani poškrábať, proste len od tých múch vlastne, alebo červí, že ich rozožerú. Táto brutálna metóda popravy, ačkoliv dosud nepotvrdená, ešte nebola potvrdená teda, si nájde svoju cestu v literárnym svete. Objaví sa napríklad na stránka díla Zimný pohádka 1611 od anglického spisovateľského barda Williama Shakespearea 1564 až 1616. Shakespeare skafitizmus líči, když mluví o krutém trestu pro jednu z postav adoptívneho bratra pôvabne Perdity, ktorá sa zamilá do prince. Shakespeare si pri popisovaní útrap nebere servítky. Po prave sa objavuje knize The Ancient Alan z roku 1920 od anglického autora Henryho Readera Haggarda 1856 až 1925. Skafizmus má podstúpiť hlavný hrdina Alan Quatermain. Tam budete ležeť v severní dvoch člnu, poznám karety ako dieťa ve svojej kolebce a dvakrát denne vám prinesú to najlepšie jedlo a pití. Fúha. Pokud nebudete mít chuť, bude môcť povinnosť vás probudiť, takže vám budú špičkou nože dolúbať do očí, popisuje eunuch. Skafinizmus nevynechá ani svet televíze. V 5. diele druhej rády seriálu Intisata 2018-2019 sa objavuje obed takého trestu a tedy to, co z ní zústalo. Takže toto by bolo toto videjko. No a
potom ešte budem pokračovať v tomto časopise. A tu máme smrtiace vyhľadovanie, napríklad na budúce budem pokračovať. Alebo vynálezce mučici hračky zahyne ve vlastním díle. Alebo ešte sa dáva na čas. A to je na mne umieranie na kríži, je postupne peklo, ktoré trvá i niekoľko dní. Tak ako zomrela Ježiš Kristus. A postupne si to prejdeme. Čiže toto by som ukončila. Ak sa vám video páčilo alebo líbilo, tak prosím nám dajte lajky, odoberajte nás a pozerajte nás a tešíme sa na naše ďalšie videá. Budem nakrúcať. K tomuto videu spravíme titulky a odoberajte nás, takže takto, aby ste nás videli. A toto som akože kúpila, keď som išla na východ do vlaku, tak akože som si to pozerala. A ešte som to všetko nepozrela, ale my si to budeme hovoriť o tom. Sú tam veci, ktoré ani ja ešte neviem všetky, takže majte sa a ahojte, peknú nedelu 37.2023. Čaute.